Tradíciu cyrilometodských odpustov celoeparchiálneho významu si veriaci Košickej eparchie pripomenuli v Sečovciach. Rektorom súkromnej vysokej školy ekonomického typu sa v Prešove stal grécko-katolícky kňaz. Takmer 60 detí z bratislavskej eparchie sa stretlo na letnom eparchiálnom tábore na Duchonke. V rámci roka zasveteného života sa na Slovensku uskutočnil Deň otvorených kláštorov. My sme sa ho zúčastnili v kláštore sestier Baziliánok v Sečovciach. Na mnohých miestach metropolie sa 1. júlový týždeň konali odpustové slávnosti grécko-katolíkov ku cti svätých Cyrila a Metoda. Každoročne na tento sviatok sú miestom eparchiálnej odpustovej slávnosti aj Sečovce. Solúnským bratom je zasvetený nielen sečovský grécko-katolícky chrám a farnosť, ale aj celá grécko-katolícka košická eparchia. Po vyhnaní svätého Cyrila a Metoda a jeho žiakov z územia Veľkej Moravy nebolo veľa miest, ktoré by zasvedcovali práve týmto dvom. Vtedy, keď vznikali nové chrámy po páde železnej opony, stavali sa chrámy cyrilometodské. Ba aj v tom malom odmeku po 68. roku, kedy vznikali chrámy už v novodobe, mnohí si uvedomovali vážnosť týchto dvoch slovanských vierozvescov a tak aj chrám svätého Cyrila a Metoda v Sečovciach je takýmto dôkazom toho nového prilnutia k spolupatronom Európy. Cyrilometodská slávnosť vyvrcholila v Sečovciach slávnostnou archierejskou liturgiou, ktorú slávil bratislavský eparcha vladyka Peter Rusnák. Ten sa vo svojej homílii zamýšľal nad nebezpečenstvom pojmu tradície. Dnes sa vytvárajú tradície z kdečoho a na tie dávne, hlboké, overené tradície sa často zabúda. A ľuďom sa zdá niekedy, že tieto tradície už ako keby nemali miesto v našich životoch. Ale práve tým, že sú stáročiami overené a že náš národ aj skutočne podržali v určitých ťažkých momentoch, bolo by dobré znova sa k ním takto vracať, oceniť ich prínos, znova stavať svoj život na tomto. Lebo keď vidíme ten rozpad rodiny, manželstiev, vzťahov, musíme sa pýtať, že kde sa urobila alebo kde sa robí chyba. A myslím si, že návrat skutočne k týmto zdravým kresťanským overeným hodnotám by bol skutočne riešením pre každého z nás a pre tieto situácie. Vierozvesci svätý Cyril a Metod prišli na naše územie pred viac ako 1150 rokmi, aby hlásali slovo Božie v zrozumiteľnej reči. Ich odkaz je napriek mnohým rokom aj dnes stále aktuálny. Ak sa dnes pozrieme na slovenský národ, znovu je treba tú zrozumiteľnosť. Zdá sa, že sme v týchto príliš už naučených formulkách, čo sa týka viery, tak ďaleko, že už ich nepovažujeme ani za vážne. Hovoríme síce o cyrilometodskej tradície, ale spôsob života nášho národa nejakým spôsobom nekorešponduje s tým, čo prišli Cyril a Metod nám oznámiť, alebo čo nám prišli ohlasovať. Oni prišli zrozumiteľnou rečou hovoriť o evanjeliu. My sa snažíme mnohé veci zatieňovať nezrozumiteľnosťou. Nezrozumiteľnosť v pojmoch je dneska výsadou súčasného postmoderného človeka, ale skôr zahmlievanie pojmov do tej miery, že sa stráca to kresťanské. Preto ak by Cyril a Metod prišli dnes na územie Veľkej Moravy, istotne by hľadali zrozumiteľný spôsob, ako sa prihovoriť súčasnému človeku, aby pochopil, že evanjelium je tým, čo môže človeka priviesť k pravde. Sme na Vysokej škole medzinárodného podnikania ISM Slovakia v Prešove. Začína sa slávnostná liturgia pri príležitosti inaugurácie nového rektora. Ide o súkromnú vysokú školu s ťažiskovo-ekonomickým zameraním. Rektorom sa však stal grécko-katolícky kňaz. Je to krok, ktorý súvisí s dlhodobou profiláciou školy. Neostáva iba pri programe ekonomickom, ale obsahuje v sebe a ponúka
aj programy etické a sociálne. Takže v tomto kontexte to nevidím ako niečo, čo je úplne zlomové. Možno niekoho zaraziť, čo hľadá grécko-katolícky kňaz na škole, ktorá je zameraná ekonomicky. Je však treba povedať, že máme aj študijný odbor sociálne služby a poradenstvo a potom podnikateľská etika. A v obidvoch týchto odboroch je jeho profesionalita priam vítaná. Škola existuje 10 rokov a ako jediná zo škôl bývalého východného bloku je súčasťou International School of Management. Školy tohto typu sa snažia vychovávať novú generáciu manažérov, ktorí popri odborných vedomostiach spĺňajú aj ďalšie nároky. Vlastne každým dňom dochádzame k tomu, že aj to podnikanie bez istej elementárnej etiky sa dostáva do poloh, že spôsobuje krízy. Súčasťou slávnostného programu bola medzinárodná konferencia. Hovorilo sa na nej aj o tom, že navonok úspešné ekonomické modely majú vážne nedostatky, pokiaľ v nich chýba etický rozmer. Núdza to nie je iba nedostatok materiálnych vecí. Existuje aj duchovná núdza a tá je oveľa ťaživejšia než tá materiálna. Nemať vieru je tá najväčšia núdza. Príkladom sú škandinávske krajiny s vysokým štandardom sociálnej starostlivosti. Vlastne tie severské státy majú väčší počet sebevražed, väčší počet rozvodů. My zbytečne zbožňujeme tú statistiku a v tej statistice si môžeme říct nebo môžeme si najít prostě argumenty pro i proti. A ja som vlastne volal po zdravém rozumu. Osobnosť nového rektora a spolupráca s cirkevnými predstaviteľmi má škole zaručiť odborné zázemie pri uplatňovaní princípov kresťanskej etiky a morálky. Aj v odborných kruhoch sa tento princíp uznáva ako účelný spôsob, ktorý môže zabrániť sociálnej nespravodlivosti a vážnym ekonomickým krízam. Takmer 60 detí z farnosti Bratislavskej grécko-katolíckej eparchie malo opäť možnosť zúčastniť sa letného eparchiálneho tábora, ktorý sa tento rok konal v rekreačnej oblasti Duchonka v okrese Topolčany. Pod vedením skúsených animátorov grécko-katolíckych seminaristov z Prešova a kňazov eparchie mali možnosť prežiť týždeň naplnený duchovným a športovým programom. Myslím si, že deti to veľmi potrebujú, prežívať, hlavne zažiť spoločenstvo veriacich detí, veriacej mládeže. Lebo vieme veľmi dobre, že dnešní mladí ľudia, ak chcú si ubrániť a žiť svoju vieru, častokrát sú obklopení morom pohanstva, morom neveriacich, možno niekedy aj s takým aj s posmievaním. A tu zažijú takú skutočnosť, že nie som sám. Že nie som sám a môžu sa navzájom povzbudiť vo viere, nadobudnú nové priateľstva a prežiť aj tú identitu grécko-katolíka. Za tohtoročnú tému tábora bolo zvolené aktuálne posolstvo Svätého Otca mladým na rok 2015. Téma tábora je blahoslavenie čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Každý deň rozoberáme niečo iné, čestne napríklad zrák, sluch alebo čuch. Teraz máme čuch, no. Vôňu. Rozprávame sa, včera sme sa rozprávali o sluchu. Mali sme si vymýšľať scénku. My sme mali vymyslieť TV noviny, tak sme vymýšľali a dopadlo to dobre. My sa zapodievame tým, ako si udržať čisté srdce a robíme to formou stráženia zmyslov, ktorý je taká vo východnej teológii, to je taká známa línia. Prebrali sme postupne oči, prebrali sme uši, čo vlastne môže do nás vstupovať, čo my vydávame. Prebrali sme slovo, silu slova, že ktoré slovo je to správne. A dnes preberáme vlastne takú vôňu a chuť. Organizátori pripravili pre deti bohatý program, v ktorom nechýbala denná modlitba či svätá liturgia, ale aj šport, práca v skupinkách a ďalšie voľnočasové aktivity, ktoré neodmysliteľne k letnému táboru patria. Teraz ideme na rafty, potom pôjdeme do bazéna, kto chce. Najviac sa mi páčilo, že sme mohli ísť plávať, a potom môžeme ísť, keď chceme niekde na túru. Je tu dobré, je tu pekný program. Včera sme boli na kúpalisku, aj sme boli na raftoch, veľmi sa mi tam páčilo. Aj som skákala z raftu do vody, takže je tu dobré. Dobré aktivity, pekné ubytovanie. Super animátori. Hej. Ako v starom Grécku bolo to, že musíme byť silní duchovne a musíme byť silní telesne, tak vlastne telesné aktivity
futbal hráme, ideme na člnky, člnkujeme, raftujeme. Snažíme sa tie deti unaviť, ale nevždy sa to dá, proste oni majú energie a energie. Myslím si, že pracujeme na oboch stranách, aj na tele, aj na duchu. A dúfame, že to ten duch že dostane zabrať tiež. Myšlienka usporadovať letné eparchiálne tábory pre deti a mládež z farnosti Bratislavskej eparchie vznikla pred 5 rokmi. Inšpiráciou sa stali stretnutia mládeže v Juskovej Voli a na Bystrej, ktoré majú v Prešovskej a Košickej eparchii už dlhú tradíciu. Takéto stretnutia mladých sú okrem duchovnej roviny tiež príležitosťou, aby sa navzájom spoznali a skamarátili deti z jednotlivých farností Bratislavskej eparchie. V neposlednom rade tieto tábory slúžia na to, aby sa deťom mohla vštepovať láska ku Kristovi, grécko-katolíckej cirkvi a k východnému obradu. Rok 2015 vyhlásil pápež František za rok zasveteného života. Počas celého roka prebieha po celom Slovensku množstvo plánovaných podujatí venovaných tejto téme, ktoré organizujú Konferencia vyšších predstavených ženských rehôľ a Konferencia vyšších rehoľných predstavených na Slovensku. Jednou z takýchto aktivít bol aj celoslovenský deň otvorených kláštorov, počas ktorého otvorilo svoje brány takmer 40 ženských a mužských rehoľí. Na Slovensku pôsobí okolo 43 ženských a 29 mužských reholí, ktoré majú svojich reholníkov v 446 reholných komunitách od najvzdialnejšieho východu až po západ Slovenska. Sestry Bazilianky pôsobia na území Sečoviec od roku 1945. V 50. rokoch bolo ich pôsobenie prerušené a svoju činnosť znovu obnovili v roku 1991. Ich misia spočíva v modlitbe a službe blížnym, predovšetkým vo svojej farnosti a na školách. Mnohí možno ešte v živote neboli a nemajú takú predstavu, čo to tam vlastne tie sestričky robia, ako žijú. A my sme sa rozhodli, že to spojíme vlastne s takou opekačkou, ktorú robíme každoročne na konci školského roku, ako takú poďakovanie za školský rok. A zase si vyprosujeme cez liturgiu ochranu cez prázdniny, aby sme vlastne v septembri sa naspäť všetci spolu zišli. Deň otvorených kláštorov sa tu začal spoločnou liturgiou, ktorú slúžil protosynkel Košickej eparchie, otec Vladimír Tomko. Medzi návštevníkmi bolo veľa mladých rodín a rodičov s deťmi, ktoré tentokrát mali možnosť vidieť rehoľné sestry aj v inej úlohe ako len učiteľky náboženstva. Po spoločnej modlitbe sestry v areáli kláštora pripravili športovo-zábavný deň, do ktorého sa sami aktívne zapojili. Po spoločnom súťažení a kolektívnych hrách bolo potrebné doplniť sily. O sladké pečivo či chutný kotlíkový guláš bol preto obrovský záujem. Príjemné letné počasie prialo aj spoločnej opekačke. Popri zábave a oddychu sa návštevníci mohli zároveň dozvedieť viac o tom, ako vyzerá bežný deň v živote zasvetenej osoby. Náš taký bežný život pozostáva každý deň. Začíname modlitbou, potom máme svetú liturgiu a podľa možnosti už, kto aké má tie povinnosti. Niektoré vyučujeme náboženstvo, tak odchádzame do škôl, kde vlastne sa stretávame s deťmi. Myšlienkou celého podujatia bolo zblížiť cirkevné spoločenstvo, ukázať ľuďom, ktoré holníci sú, čo robia a aký je ich život, aj keď za múrmi kláštorov, ale v otvorenosti srdca pre to, čo je naozaj potrebné. Srdečne vás pozývame na archieparchiálnu odpustovú slávnosť na horu Zvir v Litvanovej, ktorá sa tohto roku pri príležitosti 25. výročia zjavení bude konať od stredy 5. augusta do nedele 9. augusta 2015. Bohatý duchovný program vyvrcholí v nedeľu o 10.30 archierejskou svetou liturgiou, na ktorej bude slávnostným kazateľom Virgil Berčea, eparchiálny biskup Oradei v Rumunsku. Maria, voláme ku tebe.
najznámejšie pútnické miesto grécko-katolíkov na Zemplíne, vás pozýva na celoeparchiálnu odpustovú slávnosť dňoch 15. a 16. augusta v Klokočove. Program vyvrcholí archierejskou svetou liturgiou v nedeľu 16. augusta. Slávnostným kazateľom bude prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Jan Babiak. Kde veľká potreba?